Čistou náhodou dneska som sa dozvedel, keď som si scrolloval v telefóne nejaké informácie, že dneska je výstava historických britských automobilov tu na vo Vancouveri, tak som si povedal, že to nemôžem nechať uísť. A ideme sa teda pozrieť na zopár aut a uvidíme, čo tu teda máme. Neviem, kde sme stratili Heňu. Pozrite, aká stratená Heňa. Tak to vyzerá stratená Heňa. Čo tu sa? Dobre. Tak si ideme teda pozrieť nejaké autá. Samozrejme, že je všetko rozdelené podľa značiek. Už vidím pred sebou Mini Coopere. Ideme začať s nimi, lebo to je podľa mňa taká typická anglická ikona. A nie, že by som bol ja nejaký profesionál do takých dát, čo sa týka výkonu, alebo ročníkov, alebo modelov. Takže mám rád auta, ale neviem všetko o nich. Takže toto nebude nejaká imitácia nejakého automobilového vlogu alebo čo, ale skrátka ideme si pozrieť, ako tu na si ľudia užívajú pekný, sobotnejší, slnečný deň. Dobre, takže tu na máme povojnové MGs zo 48. Klasická Racing British Green. Nie, že by som bol ja nejaký profesionál do takých dát. Mesíčka dostávame, neviem vôbec ešte kde, lebo ešte som ďalej nebol. Sme sa dostali teraz k jednej dvojici najluxusnejších značiek v britskej, na britských ostrovoch. A to je Bentley a Rolls-Royce. A pozrite, aké skvosty tu nás sú. Toto je nejaký na mieru spravený v Chicagu, inšpirovaný z 30 rokov. No ale tu nám máme originály. Klasické obrovské grily na Bentley, ktoré si v podstate zanechávajú tento istý štýl v podstate doteraz. Ja neviem, čo mám o tých autách povedať. Tu nás sú proste autá z predvojnového obdobia, z povojnového obdobia. Toto bude nejaké pretekárske samozrejme. A tu nás už dostávame medzi také známejšie dizajny. Tento motor, škoda, že je to všetko takéto zaplastované, ale toto je jeden z brutálnych motorov. Je to dvojité VV12, čo sú v podstate spojené dve V6-ky dokopy, čo je úplná psychiatria. A majú strašne brutálny chod. Hovorím, ako keby som ich mal 5, tý kokos doma. Máme Land Rovery. Tu nás sú ešte tie staré z 50 rokov, také klasické, ktoré bývali v Indiana Jones. Tieto sú veľmi pekné. Tie nové sú, no neviem, proste nevyzerá to vôbec tak brutálne, ako to má. Tu má je napríklad jeden. Akože tento je už porobený, ale no nedá sa to porovnať oproti tým hranatým. Si taká čerešnička, na čo som sa hlavne tešil celý čas, sú Aston Martiny. A tie sú práve tu na. Tu na je DB5. Keď niekto povie Aston Martin, tak určite si hneď predstaví James Bonda. A ten je presne tu na. Jedno z najbrutálnejších, najkrajších aut, čo môžu byť na DB4. Toto je ono. To je Lagonda. Toto je aké extrémne auto. Aston Martin vyrobil toto auto v 80 rokoch a toto auto vyzerá ako keby bolo, keď si ľudia predstavia budúcnosť v 80 rokoch, tak toto je presne ono. Pozrite na ten interiér. To je extrém. Ja som strašne prekvapený, že toto auto je tu na Vancouveri. Husté. Takže tu na je novodobý Vantage, ktorý ho nahradil už teraz ešte novšia generácia, ale tu na je pekne vidno vlastne, ako je ten motor posadený dozadu, takže je v podstate už za prednou nápravou, takže v podstate to je stredopredný motor. Nechápem, ty kokos, že tieto autá sú tu konkrétne v tomto meste. Ako ja viem, že Vancouver je celkom také veľké známe mesto, ale stále niektoré autá sú také brutálne skvosty, že ty kokos, to som si myslel, že také veci sa dajú nájsť čisto iba v múzeách. A niekto ty kokos to tu má v garáži a normálne sa s tým vozí. A tam sú Jaguári. Poďme sa pozrieť na mačky.
Toto je jeden z takých najznámejších starých Jaguarov, ktoré existujú. Je to Type E. A na ňom je proste vidno to, že ako má obrovskú kapotu dlhú, lebo pod ňou skrýva 12-valcový motor. A my ideme ďalej. No a tu sa môžeme pozrieť na ten motor. A dostávame sa k Lotusom, čo sú ďalšia brutálna značka pre mňa. A oni vyrábajú jedny z najlepších aut, čo sa týka manévrovania. Majú brutálnu manévrovateľnosť, lebo sú ľahké a všetky automobilky sa v podstate snažia dostať na takú úroveň, čo robí Lotus. Samozrejme, že tu nás sú ich také klasické, ktoré sa presne tento rok už prestali vyrábať. Toto je, tuším, že Elise. Krása. To je mašina na trať. Bože, koľko Espritov tu je. Lotus Esprit, strašne legendárne auto. Keď som bol malé dieťa, tak som sa vozil na tomto v Need for Speed. Tuna je Evora. Toto je teraz jedno z najnovších Lotusov, čo sú. A tuna je jedno špeciálne, čo som si všimol, lebo v podstate Opel, čo je značka, tak oni mali kooperáciu s Lotusom a vyrobili v podstate Opel Vector, nie, Opel Omega. Bola potunovaná vlastne Lotusom a tá je práve. Takže niekto by si povedal, že obyčajný Opel Omega a pritom je to brutálny Lotus, ktorý sa tuším, že volal Widowmaker. Ďalšie auto, ktoré je spojené s bondovkami, je určite tento Lotus Elise, čo v podstate v bondovke s Rogerom Moorom bolo premenené na ponorku. A toto je jedno z najstarších Lotus Elise-ov. Myslel som Lotus Esprit. Elise sú tu na. No tak to bola prehliadka historických britských aut. Z parkoviska, ktoré som vapkoval. Také podzemné parkovisko je jedno v downtowne, kde má typek zbierku týchto starých Citroenov. A toto je na 100% jedno z nich. Na záver, bolo to veľmi pekná ukážka týchto britských aut. Strašne mi to pripomenulo, keď som chodieval na otcové zrazy, lebo má Fiat klub a on organizuje takéto zrazy tiež. Takže už sa neviem dočkať, keď sa budem voziť na takých autách, čo má vlastne on. No a už trepem, takže zbytočne míňam batériu, lebo už je tam asi 5%. Aha, tak ešte ideme natočiť jedno. Čo určite není British make, je to pure American bread. V tomto aute musíš jedine piť Jack Daniels whisky a počúvať country. A pašovať domácu.